Neviem, čo mám ani k tomu povedať. V podstate medzi sviatkami sme trénovali veľmi dobre, ale posledné 2 tréningy boli dosť zlé. Aj som bol zlý na dievčatá, lebo som ich upozorňoval, že hráme s ťažkým superom a takto tréning nemôže vyzerať a myslím si, že sa to dneska odzrkadlilo. Asi sme odohrali najhorší zápas v tejto sezóne, ja si osobne myslím. Strašne sme hrali v obrane a veľa chýb sme robili na útoku. Tento zápas hodnotím viac menej pozitívne. Nehrali sme vlastne tak, ako by sme si to predstavovali, keďže dosť dlhú pauzu sme mali, keďže boli aj sviatky a nie každý tréning sme ako celá zostáva, takže po dlhšej dobe, no ale myslím si, že sme to zvládli, hoci ten prvý set sme sa troška trápili, ale keď sme sa rozohrali, tak to bolo super. Tak je jasné, že ak by sme prehrali ten prvý set, tak by naše aj sebavedomie možno kleslo, aj by sme si viac neverili k tých loptách, ale museli sme to zvládnuť, keďže sme chceli tento zápas vyhrať, keďže to od nás očakáva samozrejme, takže som ráda, že vlastne sme to dotiahli do úspešného konca. Takže sme radi, že sme vyhrali. Bol to veľmi ťažký zápas, lebo sme dlho nehrali. Boli sme, neviem či nervózne, ale bola tam nejaká taká nervozita v tom družstve a mali sme zranenú Boca, Stankoviansku Moniku, čo nám tiež veľmi na pohode nepridávalo, ale Anička Gavronová to zvládla veľmi dobre, takže sme to nakoniec zvládli. Tak dneskajší zápas bol zaujímavý hlavne tým, že bol to vlastne prvý zápas od 21. decembra, takže tá prestávka bola dlhšia, ako býva zvykom. V podstate my sme sa zamerali hlavne na tréning, neriešili sme nejaké prípravné zápasy, takže bol to pre nás vlastne po tej dobe zápas zase konečne a ja som rád, že dneska bola nasadená napríklad na celý zápas Anka Gavronová, takže zvládla ho výborne. Bolo vidno také ako nevyhratie, alebo taká trošku neistota v zápase ešte, hej. V tom tréningu je to predsa len inakšie a hovorím, my sme radi, že každý set od toho prvého, čo bol v koncovke, sme ho zvládli, tak sme hrali stále lepšie a lepšie. Takže už tá taká istota bola v hráčkach, takže to sme radi a sme radi, že sme do nového roku vstúpili víťazstvom.